Michal Šimečka je ukážkovým príkladom mladej generácie, ktorá častokrát o nejakom probléme síce nemá kompletné informácie, ale za to na tento problém má zaručene vyhranený názor. A ukázalo sa to aj včera v Krušovciach, kam Šimečka prišiel so svojou PSK-skou úderkou pred závod ZKV. A evidentne si teda osvojil taktiku opozičných kolegov, ktorá spočíva v tom, že prídete s objektívmi a mikrofónmi zadadkom pred fabriku, ktorá aktuálne prepúšťa a začnete sa napravo, naľavo hystericky pýtať, kde je premiér a prečo tu nie je premiér. Ja vyzývam aj predsedu vlády, nech príde sem do svojho rodiska a vysvetlí ľuďom, prečo oni prichádzajú o prácu. Ale keďže na tejto tlačovke odznelo včera niekoľko zavádzaní a myslím si, že až klamstiev, tak robím aj toto video, aby som to uviedol na pravú mieru. Ale neodpustím si ešte jednu poznámku. Viete, ono by to nebola tá návšteva Šimečku v Krušovciach taká tragikomická, keby neprišla až 2,5 mesiaca po oznámení toho prepúšťania. 2,5 mesiaca trvalo Šimečkovi, kým si uvedomil, že sa to nejako dá prepojiť s politickým bojom a použiť ako munícia v politickom boji proti koalícii. A keď sa pýta, prečo tam nebol premiér, tak odpovedám, že aj z dôvodu, že tam bol jeho poradca pre ochranu pracujúcich a sociálne záležitosti. Ale bol som tam nie 2,5 mesiaca po oznámení tohto zámeru, ale do 2 týždňov, odkedy bola tá informácia medializovaná. Stretol som sa tam s manažmentom spoločnosti, s riaditeľom úradu práce v Topolčanoch a na separátnom stretnutí som rokoval aj s predsedom odborov ZKV Krušovce. A môžem na základe týchto stretnutí zodpovedne povedať, že dôvody prepúšťania sa rodili na koncernovej či nadnárodnej úrovni, nemali nič spoločné s nejakými domácimi podmienkami a z pozície Slovenska sme nemali nejaké možnosti to ovplyvniť alebo nebodaj zvrátiť. Čo mňa zaujímalo, druhá vec, ktorá ma zaujímala, bola skladba prepustených. To znamená, že či budú prepušťaní kmeňoví zamestnanci alebo agentúrni a dostal som ubezpečenie, že manažment sa bude snažiť preniesť to bremeno prepúšťania z kmeňových na agentúrnych zamestnancov. No a s odbormi sme sa dohodli na tom, že budeme toto prepušťanie monitorovať, že či sa naozaj tak deje. Ale čo je podstata veci? O transakčnej dani som na tých rokovaniach vôbec nehovoril. Prečo? Z jednoduchého dôvodu. Rokovania prebiehali začiatkom marca. Zámer prepúšťať ľudí v ZKV bol medializovaný v polke februára a transakčná daň začala platiť od 1. apríla. Takže keď Michal Šimečka hovorí, že je tu transakčná daň a kvôli tomu ľudia v Krušovciach prichádzajú o prácu, jednoducho klame. Ak nechcete viac takýchto príbehov prepúšťania z väčších, ale aj malých firiem, tak čo najskôr zrušte transakčnú daň. A klame aj jeho kolegyňa, ktorá na tej tlačovke včera bola tiež a ktorá celé toto prepúšťanie rámcovala ako obrovskú vlnu hromadných prepúšťaní, ktoré Slovensko doteraz nezažilo. Vypočujte si to. Slovensko zažíva vlnu rušenia podnikov, zatvárania fabrík a takisto prepúšťania tisícov zamestnancov a zamestnankyň, aká tu snáď ešte ani nebola. Neviem, či poslankyňa Joa má takú krátku pamäť, alebo či klame zámerne, ale bohužiaľ, viete, hromadné prepúšťania sú prirodzenou súčasťou kapitalistického systému bez ohľadu na to, aká aktuálne je vláda. Prepúšťania tu boli, sú a budú. A boli tu aj v minulom volebnom období a dovolím si povedať, že boli v oveľa väčšom meradle. Čiže tie tvrdenia poslankyne Juríkovej, že čelíme najväčšej vlne prepúšťania, sú jednoducho scestné. A len tak narýchlo, čo mi teraz napadne, tak si spomínam, že v minulom volebnom období prepúšťali Oravské ferozliatinárske závody. Firma Trim Leader v Košťanoch nad Turcom úplne ukončila výrobu. Spoločnosť Slovalko Žiari nad Hronom takisto ukončila výrobu. Prepúšťal Novácky, Fortischem, v Michalovciach, Konvatek, prepúšťala štátna Slovenská pošta, Chemkostrážske, Kovostroj, Medzilaborce, Ekoltech Fiľakovo, Embrako v Spišskej Novej Vsi, jednoducho prepúšťalo množstvo spoločností, tisíce ľudí, ale vtedy títo hrdinovia, ktorí teraz obchádzajú fabriky a bubnujú na poplach, boli ticho, šúchali nohami a v tichosti podporovali vtedajšiu vládu. Poslankyňa klame aj v tom, keď hovorí, lebo hovorí konkrétne aj o firme Honeywell, keď hovorí, že firma Honeywell oznámila prepúšťanie. Do konca roka
skončí aj firma Honeywell v Partizánskom, ktorá to oznámila len nedávno. Spoločnosť Honeywell oznámila prepúšťanie nie teraz, ale už pred niekoľkými rokmi, ešte v minulom volebnom období a odvtedy prešlo niekoľko vln prepúšťania v Honeywell Partizánskej a teraz sme svedkami tej poslednej záverečnej. Takže tu máte niekoľko klamstiev, niekoľko zavádzaní a keď to poviem veľmi, veľmi diplomaticky, tak skratkovitých interpretácií, ktorými sa podľa môjho názoru snažia opoziční politici hecovať verejnosť a dostať na svoje mítingy čo najviac tzv. Avokádových chlebíčkov, ako nazývam účastníkov týchto mítingov. A prečo ich tak volám? Pozrite si krátke video. Prečo idem na protest? Lebo chlebík s avokádom stojí tu viac ako v Rakúsku. Som bytostne presvedčený o tom, že opozičných politikov nezaujíma pracujúci človek, ale že vôbec. Že teraz sa síce krátkodobo zaštiťujú nejakou témou, stovkami prepustených a živiteľmi rodín, ale ako náhle to pre nich začne byť politicky neatraktívne, tak túto tému, tieto informácie skrčia a hodia do koša ako použitú vreckovku. Pokiaľ by bol ich záujem o pracujúceho človeka autentický a úprimný, tak by vám podávali tieto informácie dlhodobo a možno aj iné nové informácie. Možno by vás informovali o tom, že teraz čelia problémom železničiari, najmä rušňovodiči, ktorí sa snažia si vydobiť vyššie platy a nedarí sa im to vďaka neoblomnosti manažmentu štátnych železníc a dovolím si povedať, že aj vďaka miestami až povýšeneckému prístupu, kedy odpoveďou manažmentu na požiadavky rušňovodičov bolo, že navýšenie bude o 0 eur, ale za to vám navýšime fond pracovného času. Čo je presne podľa hesla, je to síce cesta horšia, ale za to dlhšia. Ja si myslím, že celkovo by táto téma, problematika pracujúcich ľudí, pracovných podmienok mala rezonovať v spoločnosti, v médiách a v politike oveľa viac. Miesto toho sme svedkami toho, že nám všetci títo aktéri, politici, médiá, mimovládky a ďalší, ktorí majú nejaký mediálny výtlak, ponúkajú stále len zástupné problémy, ktorými sa nás snažia nejako rozdeliť. Ja sa budem snažiť neustále upozorňovať na túto tému a popularizovať túto problematiku tak, aby sme si uvedomili, že nie sú problémami zástupné témy, ale to, čomu čelíme všetci pracujúci každý deň. A aj z tohto dôvodu som sa teda chopil tej témy problémov železničiarov a aby som vám lepšie priblížil, akým podmienkam čelia, čo to je práca rušňovodiča, tak som absolvoval jednu šichtu s rušňovodičom a na sprostredkovanej informácii z tejto šichty vám teda porozprávam, čo je to za práca, aké majú problémy a hlavne prečo si zaslúžia viac. Zaslúžime si viac všetci pracujúci bez ohľadu na to, v akých segmentoch pracujeme, ale zaslúžia si pracujúci najmä to, aby sa o ich podmienkach a o ich problémoch začalo hovoriť oveľa viac. A aby neboli len nejakou krátkodobou muníciou v politickom súboji veľkých politických strán.